Takže, priatelia, ja som v Rimavskej Sobote, ako som vám povedal včera, som na Dužavskej ceste, kde som mal tú čest otvoriť s pánom primátorom novú škôlku v kapacite zhruba 60 detí. Na tomto sídlisku Dúžavská cesta žije 1156 našich spoluobčanov Rómov, ktorí tu žijú už od roku 1965-66. Je to sídlisko, kde sme mali iba malú školu, malú škôlku a preto sme sa rozhodli, že postavíme aj ďalšiu materskú škôlku, pretože je to potrebné. Určite to bolo potrebné kvôli tým kapacitným problémom, aby mali kde tie detičky začať svoje štúdium a určite to bude pre nich aj vhodná motivácia do budúcnosti. Keď je to pekné, keď je to nové, tak asi budú viac motivované tie deti, aby k nám chodili a vôbec, aby s tou motiváciou začali to štúdium a mali aj do budúcna. Máme 66 detí a jednoducho od septembra 2026 a 2027 už je povinné aj pre aj pre 4-ročné deti a nevieme ich umiestniť vlastne v starom budove. Áno, boli to pripomienky zo strany rodičov, ktorí tu žijú práve na sídlisku Dúžavská cesta, ktorí apelovali práve na to, že treba to riešiť v každom prípade. A preto som skutočne bol rád, že táto výzva sa objavila na stránke ministerstva školstva. Chcem sa poďakovať samozrejme aj pánovi spolumocnencovi vlády, pánovi Daškovi, že bol prispel a spoločnými silami sme dokázali toto krásne dielo vyhotoviť a dneska sme mohli slávnostne prestrhnúť spásku pre naše deti. Ja chcem poprosiť naozaj ľudí, aby nezabúdali, čo kto pre nich urobil a kto nie. Viete, je najlepšie zabudnúť na to, že niečo sa urobilo, ale vždy len ľudia spomínať, čo by chceli ešte viacej a viacej. Ale ako hovorím, nikto nemá zázračný kľúčik, aby všetko za krátku dobu urobil. Možno tí nezainteresovaní ľudia do tejto problematiky, ktorí to sledujú mimo toho diania, nemajú predstavu, aká to je robota s nimi, ale nie je to nič iné. Je to krásna robota a keď ich má kto podchytiť, alebo teda keď sa im niekto venuje, tak určite to treba oceniť. A tak my sme vďační za každú pomoc. Pán spolumocnenec, dovoľte, aby som sa vám poďakoval za to krásne dielo, pretože máte na tom veľmi veľký podiel na tom, že teraz sme mohli spoločne prestrihnúť túto pásku a mohli sme túto krásnu, nádhernú materskú škôlku odovzdať pre našich žiakov. Pán primátor, s radosťou. Ďakujem pekne. Tak, vážení priatelia, odchádzam zo sídliska Dužavy v Rimavskej Sobote. Tak ako hovorím, čaká nás plné leto projektov, ktoré budeme ukazovať, čo sme ju zafinancovali. Takže čakajte a teším sa na ďalšie videá, ktoré vám budem ukazovať.